Dobrý večer vám všetkým prajem. Tak ja dneska tak narýchlo a neplánovane a veľmi stručne preberiem trošku jogurty. Zajtra budeme tiež o nich hovoriť. Takže poďme sa pozrieť na, v čom sú také jedinečné. V prvom rade tá jedinečnosť, naozaj je dobré to mať jednoducho v podvedomí, aby sme to vedeli. To je to, že pro- a prebiotický jogurt s kolostrom, obohatené o kolostrum, momentálne má len firma Essence v rámci Európy. Takže to je to tá prvá jedinečnosť. Takže komu do pozornosti by sme mali dať túto informáciu? Ja myslím, že keď si to všetko pozrieme, tak by sa dalo povedať všetkým ľuďom. Poďme sa najprv pozrieť, čo sú to vlastne tie probiotika, čo robia, prečo sú dôležité, či sú vôbec dôležité. Sú to živé organizmy, alebo povedane aj živé baktérie, ktorých máme neúrekom v tráviacom trakte, ale aj na sliznici. Tieto živé organizmy vytvárajú rovnováhu črevnej mikroflóry, ale to sú také tie tzv. Priateľské baktérie, pretože určite tam sú aj tí záškodníci, tie nepriateľské baktérie, a je veľmi dôležité, aby bola tam skutočne tá rovnováha, aby neprevažovali alebo neboli práve v tom väčšom množstve a silnejšie tie nepriateľské baktérie alebo záškodníci. V naše jogurtové kultúry, ktoré máme Essence, obsahujú 4 kmene týchto živých baktérií. Je to Streptococcus lactis, ktoré tvoria práve kyselinu mliečnu. Ďalej má antibakteriálne účinky, pomáha obnovovať trávenie a dá sa povedať, že je to najbezpečnejšie probiotikum. Ďalšie baktérie, Lactobacillus bulgaricus, znovu tvorí acidofilnú baktériu, rozkladá laktózu na jednoduché cukry a pomáha udržiavať zdravú črevnú flóru. Vidíte, to je dôležité, to je práve tá rovnováha, o ktorej som hovorila. Lactobacillus acidophilus. Znovu tieto baktérie stimulujú imunitný systém, upravujú črevnú mikroflóru, výrazne znižujú hladinu cholesterolu v krvi a je to ochrana proti hnačkám, infekciám, kvasinkovým, ale aj infekciám močových ciest. Keď si to tak všetko počúvate, čo robia tieto baktérie, ktoré my máme v našom jogurte, mne sa skutočne taká predstava vytvorila, že dalo by sa povedať týmto našim kultúram aj lekár v kvetináči. Imunitný systém, cholesterol v krvi, zníženie hladiny a tak ďalej, čo to všetko ovplyvňuje. Ďalší Bifidobacterium bifidum. Tieto baktérie chránia pred patogénnymi organizmami, to sú tí záškodníci. Zabraňujú vzniku zápalového ochorenia, ako je napríklad Crohnova choroba, a zaistujú lepšiu vstrebateľnosť vápnika. Takže keď si tieto veci dáme do súvisu, ozaj úplne uvedomíme, tak dá sa povedať, že jogurt je potravina, ktorú normálne konzumujeme, ale skutočne je to liečivá potravina. To je aspoň môj pocit, môj názor, ktorý pri týchto informáciách vo mne úplne rezonuje. Ale my nemáme len probiotické jogurty. Ja som sa stretla v predajniach len s probiotickými, ale pro- a prebiotické, na tie som nenatrafila. A čo sú vlastne tie prebiotika? Prebiotika sú látky, ktoré podporujú rast a životaschopnosť probiotík. Dá sa povedať taký zdroj energie pre tie probiotika alebo aj potrava. Tak úplne jednoducho povedané. A prebiotika v našich týchto kultúrach sú zastúpené týmto našim jedinečným kolostrom Essence. Čo je v prvom rade zdroj účinných protilátok, prispieva k obrany schopnosti organizmu, upravuje zažívanie a má protizápalový účinok. Už aj len to kolostrum, keď sa zoberie, ak ste boli na produktovom školení, kde podrobne hovoríme zloženie kolostra, kto ste neboli, zajtra si to môžete vypočuť. Už to, keď si uvedomíme, čo to kolostrum z hľadiska zdravia robí pre organizmus, tak už to musí byť v úvodzovkách ten lekár v
poháriku. Ďalej je to inulín a je to prírodná látka, ktorá je vyrobená z koreňa čakanky. Je to vlastne rozpustná vláknina, ktorá podporuje tvorbu vlastných bifidobaktérií, znižuje množstvo nežiaducich patogénnych baktérií a tým napomáha udržiavať zdravú bakteriálnu mikroflóru v črevnom trakte. Vidíte, dá sa povedať, že ten inulín, toto prebiotikum skutočne posilňuje účinky týchto našich probiotík, čiže tú životaschopnosť podporujú, ako je tu uvedené. Takže naozaj, keď si spočítame tieto úžasné veci, tak môžeme povedať, že aké účinky, aké vlastnosti má tento náš zázračný lekár v poháriku. V prvom rade upravuje črevnú mikroflóru, zlepšuje a upravuje trávenie, zabraňuje množeniu škodlivých látok, chráni sliznicu žalúdka a čriev, napomáha k odolnosti organizmu proti infekciám, prispieva k celkovému posilneniu imunitného systému a takisto prispieva k zníženiu cholesterolu v krvi, prispieva k ochrane proti hnačkám, kvasinkovým infekciám močových ciest, k regulácii hladinu cukru v krvi a podporuje vstrebávanie vápnika a zmierňuje príznaky laktózovej intolerancie. Toto je veľmi dôležité. Toto je mnohokrát také, dá sa povedať, také v úvodzovkách aj riešenie pre ľudí, ktorí nemôžu mliečne produkty, pretože už máme avízo od kolegu, ktorý povedal, že má v rodine chlapca, ktorý je intolerantný na laktózu ale tento náš jogurt Essence Colostrum Probiotics môže a v pohode ho konzumuje. Takže môžeme ešte sa pozrieť na túto informáciu, na tú jedinečnosť jogurtu Essence ako v globále. V prvom rade bioaktívny pro- a prebiotický jogurt najvyššej možnej kvality, obohatený o Colostrum Essence, čo je veľmi dôležité a pre ľudí naozaj veľmi, čo ich pritiahne, že je bez konzervačných látok, bez sladidiel, bez rôznych aróm a ďalších chemických prísad. Ďalej obsahuje 100-násobne vyšší počet živých baktérií ako bežne predávané jogurty. Je to doma vyrobený živý jogurt, ktorý môžeme mať za 6 až 8 hodín, ale máme zaručenie živé baktérie. Tieto baktérie majú určitú životnosť. Je to 72 hodín, 2 dní v podstate. No a keď si predstavíte, keď vyjde z výroby taký jogurt, kým sa dostane nám do úst, určite prejde viac ako 2 dní. Takže tie baktérie, tie už do značnej miery už ani moc živé nie sú. Ale doma, keď si ho urobíme, tak sú aktívne, sú živé tie baktérie. Ochutenie zas podľa vlastného výberu. Na výber to je vynikajúce pre ľudí. Môže to byť ovocný jogurt, môže to byť prichutený medom alebo džemom, ale môže byť aj ako dressing, pokiaľ si tam dokážeme dať trošku soli, kôpor alebo bazálku, alebo niekto cesnak. Niekto to môže použiť namiesto majonézy do zemiakového šalátu, takže je to oveľa zdravšie. Ale veľmi dôležité je to, že tieto naše kultúry sú vyrobené pod farmaceutickým dohľadom. Neviem, či takéto niečo bežné jogurty majú. Ťažko povedať. No, keď sme si povedali o kvalite, o jedinečnosti týchto našich jogurtov, tak určite mnohých ľudí by zaujímala dostupná cena, či je vlastne dostupná pre nás. Pretože tu nejde len o kvalitu, ale tu ide aj fakt o tú jedinečnosť. Pretože náš jogurt ťažko porovnať s nejakým na trhu. Takže zoberme si to takto. V tejto krabičke je 6 sáčkov. Jeden sáčok je na 1 liter jogurtu. To znamená, 15 € pre člena klubu stojí táto krabička, deleno 6, vychádza to na 2,5 € na jeden jogurt. Plus, keď si ešte pridáte cenu mlieka. Každý používa rôzne mlieko za iné ceny. Ja keď som si prerátala to, čo používam ja, tak mi to vyšlo cena jogurtu 125 ml, čo sa predáva v obchodoch,
mi vyšla nášho jogurtu na 0,35 centov. A keď som si pozrela v obchode probiotický jogurt, tak to vyšlo na 50 centov. No ale samozrejme ten probiotický jogurt v obchode nemal prebiotika a kolostrum. Vlastne to zahrnuté v prebiotikách. Takže vidíte, vysoká kvalita, jedinečnosť, ale dostupná cena, čo je charakteristické pre firmu Essence. No a ja týmto slajdom môžem dať do pozornosti vlastne tieto rôzne príchute, ale aj tento unikátny jogurtovač, ktorý je jedinečný alebo unikátny aj v tom, že je to podľa najnovších technológií, v tom, že obsahuje určité teleso, ktoré zabezpečí, že ten jogurt sa zohrieva na 43 stupňov. Čiže tá teplota je stála, konštantná, ale hlavne prechádza celou tou masou a stabilne. No a taký jogurtovač vlastne pre člena klubu vyjde 24 €. Ale je to na celý život, pokiaľ jasne niekomu nepadne na zem a nerozbije sa. A kultúry, znovu si môžeme povedať, do rodín. Oslovte všetky rodiny. V každej rodine aspoň jeden člen používa jogurty. A hlavne, kde sú malé deti. Tam mamičky reagujú na to, že je to bez konzervačných látok. No a ja tu mám ešte jednu informáciu, ktorú mi dal pán Sloboda, práve o jogurtoch, prosím. A je to informácia od Andreja z Bratislavy. Doktor Bukovský, poznáte ho, myslím, že viacerí z vás ho poznáte. On sa zaoberá hlavne zdravou výživou. Vydal niekoľko zaujímavých kníh. A on vlastne hovorí v niektorých tých knihách, že je veľmi dôležité, aby si ľudia zvykli na také rovnaké raňajky. Nehovorí hneď o jogurte, ale to je jedno, na zdravé raňajky. A u nás to môže byť práve tento jogurt v kombinácii s ovsenými vločkami, s ovocím a s rôznymi semienkami, kto ako je zvyknutý. On to odôvodňuje tým, že vtedy náš organizmus, náš žalúdok ani nič nemá problém vysporiadavať sa s tým, že jeden deň si dáme párky, druhý deň jogurt, tretí deň možno nejaký maslový chleba s niečím a tak ďalej, že tie raňajky by mali byť také stabilné. Hej, ako jedného takého charakteru. Takže aj toto je taký jeden dobrý tip práve na takéto zdravé, chutné raňajky. Takže ja sa s vami lúčim, prajem vám dobrú chuť. No a zajtra si povieme podrobnejšie o aloe vera, o kolostre, vlastnosti, zloženie, ale samozrejme aj o jogurte, aj čo ešte, aj vlastne aj prejdeme si takú prípravu tohoto jogurtu z hľadiska už našich skúseností, ktoré nám ľudia už trošku posielajú. Bohužiaľ nie ešte písomne, ale čo si vlastne na týchto školeniach už hovoríme. Takže ja sa s vami lúčim, teším sa na zajtrajšie vysielanie a prajem príjemnú dobrú noc.